Obrovské množstvo fyzických problémov, ťažkostí, ktoré sa spájajú aj s našim metabolizmom. Hovoríme aj o tvojej schopnosti spaľovať tuk, alebo budovať svaly, alebo vôbec nejak uvoľňovať sa. Všetko to závisí do obrovskej miery od emócií, ktoré zažívaš vo svojom živote. Pretože nedá sa to. Není možné byť v stave anabolizmu, reparácie, v móde opravy, keď ty si od rána do večera ustráchaný a keď od rána do večera žiješ v pocite strachu, neistoty, v pocite, že ti ide o život, alebo kľudne to môže byť len taký pocit, že vieš, že nič sa proste nedieje, všetko v tvojom živote je OK, ale necítiš sa bezpečne. Keď si v takomto stave, neexistuje, aby si bol dostatočne zapojený v parasympatiku, čo je mód zapojenia nášho nervového systému, kedy dokážeš regenerovať, byť pokojný, byť vedomý, byť ducha prítomný. Nedá sa to, je to nemožné. Do istej miery možno áno, ale proste nedokážeš zožať plný regeneračný potenciál spánku, nedokážeš zožať plný regeneračný potenciál upokojenia v tvojom tele, pretože stále cítiš kdesi vo svojom tele a vo svojich myšlienkach neistotu, alebo strach, alebo hnev, všetko ťa serie, všetko ťa irituje. Pociťuješ tie emócie, ktoré majú nad tebou kontrolu.